by bol najradšej, keby odišiel Robert Fico, Tibor Gašpar, Juraj Blanár, Richard Takáč, Robert Kaliňák. To by najlepšie bolo pre neho. Aby Smer opustili tí, ktorí teda lídrujú Smer a on tu zostal sám so Slovenskou národnou stranou. Vnímam to ako politické nejaké vyjadrenie, ktoré by malo pomôcť tomu, aby eventuálne som sa rozhodol inak. Ale mu odkazujem jednu vec. Ja som si rok niečo prežil vo väzbe nezákonnej a vo mne nadobudlo, alebo sa narastlo vnútorné presvedčenie, že nechcem, aby niečo podobné zažil ešte nejaký občan na Slovensku do budúcna. Ja im želám zákonný proces, ale odmietam, aby sa Slovensko uberalo tam, kde sa uberalo v roku 2023, čo sa týka činnosti niektorých policajtov, niektorých prokurátorov a s tým dvojakým metrom a s tým pohľadom, že toto je nástroj politického súboja. Toto nechcem, aby sa na Slovensko vrátilo, lebo toto nie je len špecifičnosť Slovenska. Čiže či z tohto pohľadu ste nezvažovali v prízme týchto okolností, keďže ten proces bude zaberať aj nejaký čas, plus teda tie obvinenia napriek tomu, že tvrdíte, že sú nezmysel aj vo výpovedi pána Andruška, predsa len zaznievajú, dotýkajú sa osoby, kým nie sú nejakým spôsobom definitívne odmietnuté. Či ste možno nezvažovali aspoň sa stiahnuť dočasne, ak už nie vzdať sa výkon? Veď predsa, ak mám to tvrdenie tu na stole, bolo povedané v roku 2022, prokurátor Harkabus, prokurátor Mikuláš, senát doktorky Sabovej a ďalší, ktorí mali k dispozícii poškodený pán doktor Lipšic a ďalší, ktorí mali toto tvrdenie na stole, ktorí s ním mohli pracovať, s ním 4 roky nepracovali, tak prečo mám dnes žiadať od doktora Gašpara nejaké vývodenie zodpovednosti? Boli sme až terčom, nazvem to, výsmechu a opovrhovania, že si dovolujeme spochybňovať nejaké sveté praktiky orgánov činných v trestnom konaní a dnes sa potvrdzujú. A nepotvrdzujú sa len v prípade doktora Tibora Gašpara, ale potvrdzujú sa predsa aj v mojom prípade. Nepočul som slovo o tom, že generálna prokuratúra zamietla sťažnosť ďalšieho Čurilovca, že jednoducho smeruje na súd pán doktor Sabota, ktorý hovoril, že je svätejší ako bežný svätý. A je celkom jednoznačne skonštatované v rozhodnutí generálnej prokuratúry, že ma stíhal účelovo. To znamená, tie podozrenia sú dnes na stole, sú objektívne, ale zároveň vy rozlišujte proces diskreditácie, keď orgány činné v trestnom konaní sú celkom jednoznačne podozrivé zo spôsobu, akým viedli vyšetrovanie voči doktorovi Gašparovi. Je celkom jednoznačné, že trestné právo bolo a je zneužívané na politický zápas a chcete od neho jednoducho, aby odstavil svoj výkon funkcie pre niečo, za čo sú podozrivé iné osoby, že voči mu spáchali. Toto je neprípustné, nepriateľné a určite k tomuto on nepristúpi.